vstupujú chlapec s dievčaťom do manželstva, do tohto vzťahu, majú ružové predstavy. A veľmi rýchlo vytriezia. Po 3 týždňoch, hovorí sa tomu medové, ja neviem, jaké chcete nazvite ich, medové týždne. Ružové. Po 3 týždňoch, ako keby sa otvorili oči a zistia, že ten, koho som si zobral, naozaj nie je ten. Že to je úplne iný. Zrazu prichádza reálny život, skutočný, nie romantický, imaginárny život a vysnívaný, reálny život. Do 3 mesiacov väčšina v manželstve zistia, že to, koho som si ja vysníval a ten, koho naozaj mám v tom zmluvnom vzťahu v manželstve je niekto iný. Do 3 mesiacov. Niektoré je skôr. Do 3 mesiacov, ne? A do 3 rokov, ne? Ak to neveria tomu, že to Božia vola, do 3 rokov začínajú pomaly postupne uvažovať, že to skončíme, lebo toto nemá zmysel. A väčšina manželstiev, ktoré sa rozviedli, alebo sa rozvádzajú v tomto období, sa rozvádzajú. To je realita. To sú fakty. Nedá sa ani Boh, Svätý Duch, nedokáže urobiť z 2 jedno, ak sa ten človek nezdá a neodovzdá sa to hrať. Musím sa zdať, musím sa odovzdať tomu druhému, taký som, aj on mne. Rozumiete? A potom musím toho prijať, taký, aký sa mi odovzdal. Nie taký, aký som si ja vysníval, taký, aký sa mi odozdal, musím ho naplno prijať. So všetkým dobrým, aj so všetkým zlým. Dovtedy som videl len dobré, super, ako to bude, ale príde aj tie jeho slabosti sa ukážu. Aj tie jeho nedostatky. Ale ďaká Bohu, že Boh je taký dobrý, že tie slabosti, ktoré ten druhý má, Boh nám dáva lásku a znášanlivosť a trpezlivosť, aby sme ich nevytýkali, ale aby sme videli svoje miesto, aby sme pomohli, aby tie sa zmenili. A Boh dá tomu druhému, aby moje slabosti neboli pre ňom kameňom úrazom, ale aby im nepomohol a zrazu sú zabezpečené.